Ja by som poprosil, aby sem teraz ko mne na pódium, ešte raz som vravel, že sem príde. Nečaká to, keď sa pýtal, že čo sa deje. Verím, že sa deje iba pozitívne. Dámy a páni, pán Gejza Savaroš. Ten fotel z Jeruzalém námestie. Ešte raz pekný večer. Ten úvod bol dohodnutý, toto už dohodnuté nie je. Dámy a páni, okrem ďalších vzácnych hostí, tu sedí aj pán asistent primátora, pán Pavol Motafov, takže ten mi bude môcť všetko dosvedčiť. Dnes som takmer celý deň pracovne bol s primátorom mesta Košice, pánom Richardom Rašim. Dovolte mi, aby som vás v jeho mene srdečne pozdravil. O to ma totižto poprosil, ten dnešný koncert mal až do 19. hodiny vo svojom programe, ale dnes v Košiciach bola ďalšia veľmi milá, skvelá akcia. Pracuje ešte aj v týchto chvíľach. Pred malou chvíľkou som s ním telefonicky hovoril, sú to hostia z Národnej banky Slovenska, pretože dnes v Košiciach v rámci Európskeho hlavného mesta kultúry sme uviedli do života pamätnú mincu s motívom Košíc ako mestskej pamiatkovej rezervácie, takže sa tohto koncertu nemohol zúčastniť, ale poprosil ma, aby som vás všetkých v jeho mene pozdravil a zaželal krásny a pekný večer. A zároveň ma poprosil, aby som v jeho mene odovzdal ďakovný list pánovi Gejzovi Savadošovi pri príležitosti konania charitatívneho koncertu legend košickej hudobnej scény a za trvalý a významný prínos autorskej tvorby v populárnej hudbe, za podporu talentov a osobný vklad k rozvoju kultúrneho a umeleckého prostredia v Košiciach. Primátor mesta Košice, pán Richard Raši. Takže toto ti odozdávam rovnako so srdečnými pozdravmi od pána primátora Richarda Rašiho. Gejza Savaroš. Ak ste sem prichádzali, tak ste dolu videli, že na tento dnešný koncert, veríme taký, ktorý sa bude opakovať, je dobrovoľné vstupné. Práve preto, že má aj charitatívny podtext alebo podtón v tom dobrom slova zmysle a veríme, že podporíme naozaj skvelú a dobrú vec. Organizátor Jožko Tajš sa spoločne s ďalšími svojimi priateľmi rozhodol, že výťažok z tohto koncertu, to znamená to vaše dobrovoľné vstupné, poputuje na čokoľvek dobré v domove dôchodcov v Barci. A práve vďaka vášmu dobrovoľnému vstupnému celý výťažok bez akýchkoľvek odratávaní v plnej sume do Barce Jožko Tajš odnesie. Dámy a páni, chceme poďakovať za sumu, ktorá sa vyzbierala. Vďaka vašej štedrosti sme dnes vyzbierali sumu 374,82 €. Ďakujeme pekne.